No čaute, neviem, či tam vidíte niečo, ale tam vzadu je krásny kostol a tam je ten koník, ktorého som vám dnes zavesil na Facebooka. A počkajte, tu som ja, aby sme sa videli. Čaute. A teraz vám ukážem náš pouličný street food, sa tomuto hovorí. Tuto vyžrali pizzu, ja idem po ulici a po celej ulici tu voní pizza, tak takúto hostinu sme tu si urobili práve nočnú, lebo sme skončili debatu v Prešove. A všetkých vám tu ukážem, čo tu sú. Môžete mi zakývať. A toto sú takí somráci, čo išli po ulici a oni sa tu zastavili na tej pici, takže keď si niekde na blízku dojdete aj vy, ešte asi 20 minút tu budeme. No ale počkajte, čo som vám chcel povedať vlastne. Prešovčania, bolo to super, Martin? Že to myslím, bolo super. Že v pohode, áno, ďakujem. Jednička s hviezdičkou. Ďakujeme, že ste prišli, aj tí, ktorí ste pozerali online. Počali sme celkom dosť, tak 2,5 hodinky asi. No. A teraz si dáme takú skoro polnočnú pizzu a ideme do venko. A zajtra pokračujeme ďalej. O 9:00 v Bratislave. Čo? Jak počkať, schodza je. No. To vážne? No jasné. Dneska? Zajtra? No zajtra. Jaj? No dobré. Zajtra. Takže o 9:00 máme schôdzu a keď nám ju schvália, no potom asi debaty zrušíme a keď nám ju neschvália, tak večer sa vidíme. Myslím, že zajtra sme... Braňo, zajtra sme kde? Brezno a Bystrica. Brezno a Bystrica. Takže zajtra sme v Brezne a Bystrici. Kde sme najprv? Brezno. Najprv sme v Brezne, to sme o 4:00 a o 7:00 potom sme v Bystrici. Takže ešte vás tu, ešte raz vám tu ukážem všetkých somrákov, ktorí tu po ulici išli a tak náhodne sa zastavili. Tuto tento somrák si ma natáča. Čau. A on sa zatiaľ ešte nepohostil. Čaute. Pozerajte, takto to tu vyzerá. Takto v Prešove ľudia prídu, pohostia sa, tam ten otvára nejaký somráčik. Dobre. Čaute všetci. Teraz sa s vami ešte rozlúčim, ja takto neviem ako, točí sa vám hlava, aj mne sa točí. Čau.